Práve som zistila, že mám 22 rokov a stále neviem odprať masné škorny. What is that? Absolútne nebudeme komentovať, jak teraz vyzerám, ok? Máme dneska pred sebou jeden veľmi výživný deň. Primárne leg day. A potom uvidíme. Moment pravdy. Ani neviem, kde začať. Samuel! Ako sa ja vyzerám? Ahoj, dávaj. Actually, never mind, I fucking slayed this bitch. Ty čo, tu cítiš paročky? Máš. Sa mi roztrhli obidve žlúdka. Jaj, nepríjemnosť na svete. Ako sa s tým Nela vysporiada? Pokrovec vonku. Ty vole. Keď asi bez herdej. Nebol by to môj vlog, keby všetko nešlo... Keby nič nešlo podľa plánu. Dobre, ešte raz. Nebol by to môj vlog, keby nič nešlo podľa plánu. A nikomu sa dneska nechce ísť cvičiť. Takže... Vás tam zoberiem v pondelok do toho nového fitka. Aj tak mi potom začína nový split, ktorý je viac squat focused. A do toho nového fitka chcem ísť primárne kvôli tomu, že by tam mali mať pendulum squat. So, yeah. Ideme si pozrieť na nože zatiaľ. Robím Samuelovi na raňajky jeden z cheesecakeov. Je podobný ako ten jablkový, ktorý ste videli na Instagrame. Akurát, že tento je s bielým, je s proteínom z bielej čokolády. More, s proteínom, s príchuťou biela čokoláda, s kokosom a navrch som mu dala ešte vanilkový puding, že by mal takú luxusnú experience, aký je on luxusný frajer. Ten kokos sa nepopúči. Neklameme na Instagrame však. Dobrá som. Ja som vybral gaču. Dobrý deň, cicky ven. Už mi? I don't like it. I don't like skinny jeans. I hate skinny jeans. Pár mesiacov. Jak dlho som imel tieto boty, ty vole? Sinela? Zbytok, čo som si tu také nakúpil? Dobre som si dneska nakúpil. Prišli sme domov z nákupu
A idem teraz robiť tie legendárne lasagne. Sme kúpili nášmu kamarátovi topánky. DC. Ja to robím do týchto jednorazových hliníkových vecí, ale môžeš urobiť aj rovno 4 porcie do nejakej zapekacej misy. Nie s tým nápes. Druhou skúmať konzistenciu toho, kámo, zatiaľ nemal nič takéto podobné konzistencie podľa mňa. Tak je z toho trošku zmetený. Ok. Samuel, chceš mi pomôcť? Asi nie, to je dočí. Tak fajn. Tak poď! Toto je zmes soli, papriky, majoránu, proste nie je to kuracina, ale do všetkého dávam korene na kuracinu. Yeah. Keď je meso hotové, dáme tam 2 konzervy, pretože teraz robíme dvojnásobnú dávku. Za normálne okolnosti na 4 porcie by počkať. Tak nie 1,5. Takže 1,5 konzervy. No. Jedno vaječko, ne? Bude stačiť jedno vajce. Sakra. Čo? Som tam dala už obidve. Tak budú aspoň šťavnatejšie, no. Šťáva. Ešte tam dáme trošku pizza korene. Do tohto? Nie, rozprávam sa s Bogom. Aha. To? Ty čo to? Daj ho to. Teraz vás trošku sklamem, ale Daj ľad, daj mi si fajn. primárny dôvod, prečo sú... Môžete byť potichšie? Ty mi robí helko. Primárny dôvod, prečo sú proteínové tie lázane, sú, že som použila proteínové tortily. Ale budú rovnako dobré a rovnako high protein, nie rovnako, ale tak stále budú high protein, aj keď použiješ úplne obyčajné. So, katneme tortilu na polovičku, alebo tak, aby ti to fitlo do formy. My ich potrebujeme. A minule som robila tak, že tam mám 2 vrstvy tých tortil. Ja fakt dúfam, že ma budete počuť. Počkaj, už budeme ticho. Váha to nemusí vôbec byť. Toto budeme taká voľna. Joj. Toto jak funguje? Na. Dobre. Nevadí, Dáme kúsok tortily. Vy si stojí, ja som celý Robí, ale ja som to chcela urobiť čo najjednoduchšie, vieš? Do tej ja tu tvoju urobím, že vlastne z tej jednej guzičky budú 2 porcie, že to bude možno trošku tučnejšie, hej? Stačí potom asi jedna tortila, ne? Počkej. Bešamel sme robili z kotidžu a z vajca. That's it. Dobre. Toto určite teraz nie je správne, čo idem urobiť. Prečo? Ale už tak dávam tortilu do lasagne, takže v akom postupe budeme vrstviť, asi nikoho netrápi. Čistý banger. Ok, dávame piecť. Počkaj, nevidno ťa. Dávame piecť na 15 minút a môžeme jesť. Juchu. Idem zrobiť záber, to až do rúry. Rúrový záber! Teraz to zavri. Strich! Za 15 minút sa vidíme. Nie sú štatistiky, nie sú 17 strelom bránu, keď je dole, ideš? Look at that. Good morning, besties. Máme tu ďalší deň, ja sa momentálne chystám na svoju prvú coaching jednotku tu na Viedni, which is so exciting. Každopádne som vám chcela povedať jednu vec. You see that? Tej vesty, ktorá mi odporúčila setting spray a nejaký hnedý tieň na umelé pehy. It looks so good. Mám v pláne ešte vyskúšať henu, ale včera som ju nevedela nikde kúpiť. Anyway,
dneska máme v pláne ešte ísť do Bratislavy za mojimi rodičmi na sviečkovú. Keď nemusím variť, tak akože let's fucking go. A tréning v 365, z čoho mám mierny stres, pretože je to extrémne influencerské fitko. And I'm not like a big influencer, you know, so that's gonna be awkward. Asi pôjdeme aj do kina na Černáka. Takže uvidím, čo vám dneska natočím. Možno nič, možno všetko. But stay tuned. On se narodil, ale bože, v roce 70. Nikoho iného to nebavilo. Jakého? Brumakovi. Je takú korytnačku, ale však to je... Na terasu. Na flašky. Dobre, však zoberieme, ne? Dobre, zober si to. Čo chcete, tak si dávajte sami. Dobrý sidequest. Sidequest done? To nebol ten sidequest, bolo. Now it's gym time. Nakoniec sme nešli do 365, ale do 77, čo je ešte viac influencerské fitko, vďaka tomu, aké je krásne. A ja som bola naozaj odhodlaná vám hovoriť normálne počas cvičenia do mikrofónu a mať fakt, že real ass gym vlog, ale moja sociálna úzkosťovala, ok? Takže si tu pokecáme takto cez voiceover. Bestie. Ja neklamem, keď poviem, že by som naozaj predala obličku za to mať pendulum squat v nejakom fitku vo Viedni. Vidíš tú range of motion, tú stabilitu? Ja som pôvodne chcela mať čisto len glute day, ale keď som videla, aké stroje tu majú, tak to bolo také skúšanie všetkého, čo majú, basically. A fakt, že pendulum je moja srdcovka odteraz a chýba mi extrémne. Well, toto nebol nový cvik, ale tak, well, neviem, čo mám povedať. Chcela som vyskúšať aj belt squat, ale keďže som už mala druhú drepu, tak som to skúsila s RDL-kami a my silly ass si najprv naložil činky na také tie tyčky, kde si odkladáš závažie, ktoré nechceš použiť. A vôbec sa mi to nepáčilo, takže normálne RDL-ka was the thing I did. Wow, words are wording, slovenčina slovenčinuje. Tento kickback stroj, chef's kiss. Ako neviem, v čom je to iné, ako keď si to dáš na obyčajnú kladku, ale strašne sa mi to páčilo, možno kvôli tomu, že to bolo proste originál, jak sa volajú? Booty lab? Glute lab? I don't know. A tento strojná lítka, excuse me? Vidíš tú podložku, jak sa hýbe? That's crazy. Ako, viem si predstaviť, že v tej 77, keď sú peak hours, že tam je hlava na hlave a musíš čakať na jeden stroj 30 minút, ale krásne fitko. Hlavne v nedeľu, keď hrá Slovan s Trnavou a nikto tam pomaly nie je. Fakt, chef's kiss a závidím každému jednému, ktorý tam chodí pravidelne. Ja prisahám, že ja nemám červené vlasy. What is this? Dobré ráno, kvetinky. Včera sa mi po fitku už vybila kamera, takže som nevlogovala zvyšok programu. Každopádne sme len išli do kina a vrátili sme sa domov dosť neskoro. A ja sa teraz momentálne chystám do školy, čo inak vonku sneží v marci. Keby som založila petíciu, že sa do školy nechodí, keď je vonku zlé počasie, podpísala by si ju? Because, I mean, it's valid. Každopádne myslím, že vlog skončím už dnes, tu, teraz. Pretože môj život ide byť zase do piatku veľmi nudný. Very school, content and gym focused. So, thank you for watching and I love you and I hope to see you at the next one.